Máte ju? Divoká záhrada? Bože! Tak sa na ňu čepí. Román, Alexa Butiera. To musím mať, kúpime si ho. Ale nežiarli. Prosím ťa, to sú sladké blbosti. Blbosti? Tak sa pozrime. Napríklad... Chlapík sa miluje s princeznou na rozkvitnutej lúke. Na druhý deň pricvála polonahý na koni, aby jej všetky tie kvety položil k dverám s nápisom Vypestované na našej láske. Žiarliš, čo? No, prosím ťa, to ani nie je možné, ako by mohol doniesť všetky kvety. Ešte aj na koni. Pozri sa, je jasné, že ty nikdy nič také romantické neurobíš, ale tu nejde ani množstvo kvetov, hej? Vyznanie lásky, hej? No, toho sa ja nikdy nedočkám. Čo robíš? Vážený, prosím o pozornosť, vážený. Prepáčte. Ale... rád by som vám predstavil ženu, ktorú milujem. To je trápne. Nie, vážne, to nerobí. Bianca. Ale to tak... Bianca, poď. Nie. Drahá Diana, Didulka, Didi. Chcem, aby celý vesmír vedel, že si moja múza. Moje svetlo, môj život a moje srdce tlčí iba pre teba. Srdce mi krváca pri predstave, že by som ťa stratil. Nech sa páči. Za všetko môže Alex Butier a tieto jeho knihy.